Čo? Je sobota ráno a my sa ideme dať testovať. Chceme ísť čo najskôr ráno, pretože za A chceme to mať čo najskôr za sebou. Za B nevieme, čo bude zajtra, pretože ešte včera avizovali, že je príliš málo odberných miest, pretože je príliš málo zdravotníkov. A za C, pretože to chceme mať čím skôr za sebou. My sa ideme dať testovať, pretože keď chceme, aby sa čísla znížili, tak musíme vedieť, či nákazu šírime alebo nie. Keď nákazu šírime, musíme sa izolovať a tým pádom aj znížiť celkový počet nakazených. Podľa súčasných informácií budeme môcť s negatívnym testom normálne fungovať. Teda normálne v rámci daných obmedzení. Každopádne celá atmosféra ohľadne testovania je dosť vyhrotená. Nešťastné je, že sa všetko sústredí okolo extrémov. Napríklad, že nám idú do hlav implementovať čipy a že nás budú trackovať a Bill Gates a testovanie najhoršie na svete. Čo je úplne absurdné. Až také absurdné, že som to úplne vytesnil. Absolútne sa nad tým nepozastavujem, pre mňa to neexistuje. Podľa mňa to má príliš veľa pozornosti. Na to by sa ani nemalo reagovať. Už ďalšia vec nešťastná je komunikácia. Hádanie sa a vyhrážanie a ultimata a podobné záležitosti, pričom nie sú zodpovedané základné otázky. Naša pani prezidentka na to poukázala, bum! Hneď ďalší hejt na ňu. Mohol by už každý konečne komunikovať na rovinu. Normálne, priamo. Hovoriť o všetkých faktoch z každého uhla pohľadu, nikoho nedehonestovať za nič, nehejtovať sa hneď. Rozhodnil som sa. Poďme na to. Som na ceste na odberné miesto, ktoré je našťastie veľmi blízko k nášmu bytu. Keď tam bude príliš veľa ľudí, možno sa presuniem inde. A na Nitru ešte včera spadalo málo odberných miest, pretože neboli ľudia. Veronika tam už čaká, idem za ňou, takže si trošku postojíme v rade. Pravdepodobne. Je zima? Hovoril som ti, že si máš lepší obliec. Šteklilo to. No není zlatá. Certifikát. Certifikát. Však je za sebou. Takže máme potom, sme obidvaja negatívni. Veronika sa nebala prejaviť svoju veľkú radosť priamo na mieste. Ideme domov, ideme spraviť online tréning. S týmto certifikátom už teraz môžeme chodiť hocikam. Hocikam. Ale nie, nemôžeme. Tak to nefunguje. OK, takže finálny súhrn, trvalo to dokopy celé 2 aj 3/4 hodiny od príchodu až po samotný výsledok. Pocitovo to bolo relatívne rýchlo. Samotné testovanie bolo absolútne bezbolestné a bolo to rýchle. Žiadny problém. Budeme ďalej sledovať celý vývoj a celkový výsledok tohto počinu. Keď sa čísla zlepšia, možno sa vrátime do normálneho modu a keď nie, pohráva sa o tvrdom lockdowne. Takže som zvedavý. Idem si spraviť jesť a potom ideme do gymu robiť merch. Takže toto je naše také provizorné štúdio, v ktorom robíme vždycky merch. Trošku sme si to zautomatizovali. Dneska budeme robiť 2 typy. Jedno veľké a jedno malé logo, takže verím, že každý si príde na svoje. Pracujeme už aj na e-shope, už dlho pracujeme, ale teraz sa to už, dá sa povedať, finalizuje. No a čoskoro to bude out there. Neviem sa dočkať. Bude krásne. Dobre, to je takto. Ale dneska. To je nová farba a ja som nevedel, ako sa správa a správa sa tak, že nejde dole. Čím viac to rozotieram, tým viac sa to rozšírilo na všetky prsty. Čím viac som si to utieral, tým viac som si to zamazal. Chápeš? Ešte nie sme hotoví, takže ideme robiť bielu farbu.
Krása. A jak to ide fantasticky dole. Už ani stopa. Ups. Tesné. Dneska sme porobili dosť tričiek a dneska sme stihli toho dosť. Bol to dlhý deň. K týmto tričkám máme spravenú už aj ďalšiu várku, nové typy. Chcel som ich ukázať, ale... A ukážem ich. Takže deci, dúfam, že sa nám to podarí dať čo najskôr dokopy, lebo už riešime nejaký ten deň. Dneska to bolo pre nás náročné, lebo sme mali novú farbu a zistili sme na konci, že sa nedá dobre umyť z rúk a nedá sa dobre umyť zo sieťky a zo všetkého náradia, ktoré máme. Takže sme strávili viacej času umývaním ako tlačením tričiek. To bolo frustrujúce. Kamaráti, keď dám von toto video, vy pravdepodobne už budete všetci otestovaní, čo je super. A budeme možno vedieť, aké sú ďalšie kroky a čo nás čaká. Ja budem myslieť pozitívne, myslíte aj vy. Držte sa, buďte zdraví, dávajte si pozor a buďte zodpovední. Keď sa vám toto video páčilo, kliknite na like, hoďte mi nejaký komentár, nezabudnite kliknúť na odber a kamaráti, vidíme sa v ďalšom.